Ľudia, čaute, ja vás vítam pri novom videu. Čau Radku, zdravíte Pikachu. Trošku neskôr ako by som mal, dávam si trošku na čas, to musím povedať, ale vždy lepšie neskôr ako vôbec. A toto video teda bude o tejto mrche oktávke. Je pravdou to, že vlastne neskôr vydávam video preto, lebo približne mesiac som auto neštartoval, auto bolo odparkované, vôbec som ho nepoužíval a teda ideme sa pozrieť na tú katastrofu, ktorá sa nám tam stala. Ale nechcem veľmi predbiehať, toto video bude teda o tom, že si povieme, čo nás čaká, akom stave je auto, čo tam treba spraviť a čo už som spravil, takže poďme sa na to vrhnúť. Takže oktávku, ako dobre poznáte, hneď prvé čím sa musím ja priznať, alebo teda vám ukázať, je to, že trošku sa nám tu zbehli lišky. No trošku prehnané, povedať trošku pri takomto niečom, pretože to je strašné. To je normálne prehnité, hnusne to je prehnité. Fuj! Tu máš, ty hajzle jeden, bošklivej, to je hnus barbnosti. Ale čo musím povedať je to, že ja som to úplne čakal, že také niečo sa stane. Určite ste to možno čakali aj vy, ľudia, ktorí ma sledujete už dlhšie, pretože už som bojoval s tým blatníkom. Takže nie je to nič, čo by ma prekvapilo, akurát som bol prekvapený z toho, že za tak krátku dobu, v takej veľkej miere sa to prebudilo, tá hrdza. Ale nie je to nič neriešiteľné, každopádne je zima a ako dobre viete, že ja v zime nerád robím na tom aute, takže pravdepodobne to teraz iba nejako zakamuflujem, na zimu to nejako budem musieť vydržať, dúfam, že sa tam nespraví nejaká diera a potom neskôr budem musieť zháňať nový blatník. Kde sú moje blatníky? Čo ma najviac mrzí je to, že páči sa mi, ako je tento blatník, zrovna tento blatník asi najviac sa mi páči, ako je nafarbený a teda budem musieť nejako improvizovať, budem to musieť nejako nanovo striekať, nanovo malovať a podobne, takže bude to veľká výzva. Poprípade, ak by niekto vedel o bielom blatníku na oktávke šoférová strana, tak ľudia mi napíšte dole do komentáru alebo na Instagram. Rád by som také niečo kúpil a odložil to na jar, kedy to budem riešiť. No a zamýšľam sa už len nad tou vecou, že budem ho teda musieť ten blatník nejako naimprovizovať, nejako namalovať, alebo poprípade ešte strhnúť celý ten dip a nanovo niečo vymyslieť, nejakú novú grafiku. Ale to už moc predbieham a to nechcem, pretože veľakrát sa plány menia. Asi ma už poznáte nejakú dobu. Takže to by sme mali o našej novej liške, alebo teda hrdzi, ktorá napadla našu oktávku. No a pozrieme sa na to, čo som spravil na oktávke, kým som nevydával videa. Ako dobre viete, ja som strašný uchyl na tie tire stickers, takže hneď prvé, čo išli na zimné kolesa, tire stickers. Vyzerá to nejak takto, je to vidieť. Sú to také červené pásy, je celá je špinavá tá oktávka, ja som pôvodne ani nemal pláne nejako natáčať, ale povedal som si nejak po dlhej dobe, že po nejakej chvíle, že keď sa už idem na tom previesť, tak spravím pre vás nejaké video. Takto teda nejako vyzerajú, nie je to úplne podľa tých predstav, ako som mal, ale mne sa najviac páčia, keď sú v pohybe, keď sa kolesa krútia a robia tú líniu po celom kolese, vtedy sa mi to veľmi páči, ale myslím si, že to stále vyzerá lepšie ako predtým, takže nejak takto sme na tom. Ešte raz ospravedlňujem sa, aké špinavé to auto, ale je zima a to sa fakt, že neoplatí umývať. No a keby niekoho zaujímalo, ako som lepil tie tie stickers, tak tu máte video. When the feeling is mutual, when both parties are really excited, when, oh God, when there's like these little moments of magic. Feels good, it fits right, we don't move too quick. Got hers, I give mine, we say, ooh, that's it. Say what I feel is a fact, she said she feel it right back. Got sentimental, lost the momentum, said what I meant though. Yeah, I got what I give, can't block what it is, and I'm not one to trip or flake. If the plot got thick and we got off script, I won't just dip, I stay. Let the incense flow down, and defenses go down. If the pot get big, if I lost my chips, I'll process it and say, it's alright, that's life. Let those psychos twist when the highs go dip, then I go ride. Hold tight. That's the risk we take. It's a trip we oughta make, and it's alright. That's life. Let those psychos twist when the highs go dip, then I go ride. Hold tight. Yeah, that's the risk we take. It's a trip we oughta make, and it's alright. I look for a seamless openness and conversation and vulnerability. Those are the things that make me feel connected to somebody.
You said don't knock walking. We spend all night locked in. Couldn't pick a movie, got too goofy. They hit pause on talking. Just a little vignette, cap with a little finesse. Yeah, laugh with a minute on your breath, with a pen in your left and the other on my neck. Active, made me wanna say and do big things. Moving, locking a tempo. Walk through the rental after the pencil. Soothing past that here. What's the plan? I know what's a new one. Lots to improve on. Gotta just take the chance. OK, to by sme mali, idem teraz na byt, ako dobre viete, tak si predávam byt, robím si na štúdio, tak budem sa snažiť toto spraviť takou vlogovou formou, tak ukážem vám aj niečo nové z bytu. Takže zatiaľ. Odporné ponožky. To je nutné ponožky. Viem. Ako sa to hovorí, vi casa es su casa. Neviem, či som to povedal dobre. Vítajte v byte. Do prdele, však ja nemám klopak pustený. Oh shit. Raz, dva, tri. Klapka. Takže vy kasa, sú kasa. Vítajte tu u mňa v byte. Vítam vás, dúfam, že sa vám tu páči. Každopádne určite sa vám tu nepáči, pretože ešte stále není byt dokončený. Momentálne sa nachádzame v obývačke, ako môžete vidieť, nejak steny už viac menej sú dokončené. Podlahy, trápim sa s nimi tak, ako s celým bytom sa trápim. Dúfam, že sa to podarí čím skôr, aby som mohol vám vydávať častejšie a pravidelné videá, pretože tam vzadu, tá miestnosť, táto, tá miestnosť, to bude štúdio, z ktorého budem nahrávať, kde budem teda natáčať ďalšie videá, aby boli pravidelné. Takže dúfam, že sa to čím skôr podarí a bude to čím skôr reálne a budem môcť sa vám venovať. A aby ste z toho aj niečo mali, pretože keď mám takú dlhú odmlku takto vo videách, tak pravdepodobne vás to možno aj nebaví. Takže jediné, čo teraz môžem vám ukázať, tak len tak rýchlo preletieť ten byt, v akom je stave a ukážem vám, kde, čo a ako bude. OK? Tak poďte. Takže tu máme obývačku. Robil som tieto steny, s tým som sa mordoval minimálne týždeň, ak nie 2 týždne. Je to taký ten ako betónový efekt spravený. Ešte to nie je dokončené, tak nechcem tomu nejako veľmi upriamiť pozornosť. Tu už viac menej to je hotové. Je to taký dlaždicový, ale nie dlaždicový, taký skôr panelový systém spravený. A je to teda taký ten betónový efekt, no s tým som sa trápil jak blázon. A nakoniec ja som spokojný s tým, jak to vyzerá. OK, to sme na chodbe, tu hneď vedľa bude teda štúdio. Tuto mám v pláne niekde v rohu mať stolik na strihanie, na videá, na točenie. Tu vzadu spravíme nejaké pozadie. Ešte uvažujem, že tu bude nejaká pohovka s projektorom. Uvidíme, uvidíme, to všetko sú len predstavy. Tu ďalej sa posunieme smerom do kuchyne, ktorá skoro není ani dotknutá, je v absolútnom dezolátnom stave, takže tu ešte veľa práce, záchodík to musí byť. Tu máme, cez chodbu prejdeme do spálne, ktorá tiež není úplne hotová, ale už nemá ďaleko od toho, aby bola. No a kúpeľka, čiže je to klasický trojizbový byt, ktorý máte kdekoľvek na sídlisku. Necelých 70 metrov štvorcových, čo je úplne ideálne podľa mňa. A najviac času aj tak budem traviť tu vo veľkej obývačke, takže ja som nadmieru spokojný, akurát, že strašne sa všetko vlečie a všetko trvá. Tam už je pripravená taká konštrukcia na jednoducho také panely, ktoré budú ledkovo podsvietené. Zase zbytočne predbieham a všetko vidíte neskôr o videách, ale tak aspoň tak z časti som vám tak jednoducho načrtol, čomu sa venujem a prečo nevydávam tie videá tak často, ako by som chcel. Je to hlavne z toho dôvodu, že tu trávim extrémne enormne veľa času, takže tak sa veci majú, aby sme boli uzriemení. Okay. No a ja som rád, že som sa do toho pustil konečne, lebo som to stále oddialoval, že natočím nejaké krátke video a nejak vás pozdravím, keďže máme nový rok. Nech je pre vás tento nový rok o dosť krajší ako ten predošlý, bez ohľadu na to, ako krásny bol ten predtým, chápeš? Tak proste nevnímajte negatíva, upriamte sa na tie pozitívne veci a užívajte život. Toto video je také kratšie, tak rovno sa s vami rozlúčim a ja idem makať. Tak sa majte, čaute.